Takže dobré ránko, máme tu nový deň, v noci sa nám trošku zamračilo, trochu aj popršalo, ale ináč celkom sa dá. Dúfam, že to nebude až také hrozné cez deň. Dnes mám na pláne zopár budov a prvá je hneď tu za mnou. Je to Dánska kráľovská knižnica, budova, ktorá je nazývaná takisto aj Čierny diamant. Táto budova je významným orientačným bodom alebo milníkom tu na panoráme Kodane. A je to vlastne pristavba ku starej budove knižnice, ktorá je táto tu. No a táto budova zastrešuje viacero funkcií. Sú tam napríklad kaviareň, reštaurácia, výstavná miestnosť, obchod s knihami, nejaké vedecké inštitúcie a takisto sa tam ukrýva aj sála na divadelné alebo filmové predstavenia. No a keď vôjdete dovnútra, tak sa ocitnete v tomto fantastickom atriu, v obrovskom priestore, ktorý ako keby celú tú budovu delil na dve časti. Dá sa vysť takto po schodoch tu na hore, skadiaľ máte krásny výhľad. V podstate cez tento sklenený panel fasádu budovy vidíte na druhú stranu cez rieku na časť Kodane. Toto atrium má takisto za úlohu priniesť dostatok denného svetla z hora cez tento sklenený otvor dovnútra, do budovy a tu na, potom za mnou aj na druhej strane sa tam nachádzajú čítarne, pre ktoré je toto denné svetlo veľmi dôležité. Samozrejme, treba rešpektovať ľudí, ktorí tu študujú, takže nebudem tu chodiť po úplne, že celý budova a všetko to snímať, ale toto tu je úplne, že úžasná budova a oplatí sa ju navštíviť, samozrejme, s rešpektom k týmto ľuďom, ktorí tu študujú, takže vrelo odporúčam a ideme ďalej. No a zozadu Dánskej kráľovskej knižnice sa nachádza Židovské múzeum, kam sa tiež chcem ísť pozrieť. Tu je vchod a chcem sa tam ísť pozrieť preto, že interiér plus aj tento vchod vytvoril známy svetový architekt Daniel Libeskind, predstaviteľ dekonstruktivizmu. A áno, táto budka je tu fakt naozaj ako pesť na oko.
Múzeum som si prehliadol a musím povedať, že to bol pre mňa úžasný zážitok. Jednak či už z hľadiska židovskej kultúry, alebo už len z toho architektonického hľadiska. Dostal som aj takýto letáčik. A tu je brožúrka. Všimnite si toto tu. To je hebrejsky napísané slovo mitzva, čo by sa dalo preložiť ako dobrosrdečnosť alebo túžba robiť dobré činy, hej, alebo niečo také. A je to aj charakteristickým prvkom tohto múzea, pretože interiér toho múzea evokuje útek Židov v roku 1943, potom ako sa Nemecko rozhodlo podniknúť inváziu do Dánska. Tak množstvu Židov sa podarilo utiecť vtedy do Švédska a preto aj interiér toho múzea je robený zo svetlého dreva švédskych bries ako symbol toho, že Švédsko v podstate prijalo týchto Židov. Takisto podlaha v tomto múzeu bola taká naklonená, taká šikmá a to malo symbolizovať ako podlahu alebo pocit v podstate pre návštevníkov ako pocit na lodi, ktorá sa kýve na vlnách. No v neposlednom rade osvetlenie tohto múzea je robené zableskami svetla ako symbol nádeje a to zlaté svetlo tu je zvolené na schvál, pretože pre množstvo Židov, ktorým sa podarilo utiecť do Švédska, tak sa táto nádej vlastne skončila dobre. Úžasný zážitok a úžasný interiér. Ďakujem. Libeským dolí. Idem ďalej. No a vrátil som sa naspäť ku knižnici, ku Čiernemu diamantu, pretože Židovské múzeum bolo vzadu v tejto budove a hneď tu na oproti je ďalšia veľmi zaujímavá budova a je to Dánske centrum pre architektúru.
No dobre, takže budovu som si prehliadol, bola tam v podstate zaujímavá výstava a teraz sa po tomto tu moste presuniem k inému mostu a ten je tiež veľmi pekný a zaujímavý. Mojou ďalšou zastávkou v Kodani je tento zaujímavý most pre peších a pre cyklistov. Zaujímavý je tým, že v podstate je taký netradičný, pretože tradičné mosty sú tie, kde postavíte dva alebo niekoľko pilierov, medzi ne natiahnete lano, na ktoré ukotvíte potom ďalšie lana, ktoré vlastne držia mostnú konštrukciu. No a tuto poňali trošku iným spôsobom. By the way, zabudol som povedať, že tento most sa nachádza hneď oproti kráľovskej knižnici. No a tuto vlastne poňali takýmto spôsobom, že nasekali do vody piliere, na ktoré zavesili mostnú konštrukciu v kruhových pôdorysoch, ktoré sa navzájom prelínajú. No a hlavne, ja si myslím, že je to robené pre ľudí, aby to ľudia využívali a aby sa im to páčilo, aby si povedali, že áno, niekto tu rozmýšľal nad tým, čo robí, dal si dosť veľa námahy, aby vymyslel zaujímavé riešenie a v podstate takto to funguje. Ja si myslím, že v celej Kodani som takýchto riešení videl veľa a neskutočne sa mi to páčilo. Hrozne odporúčam návštevu Kodane každému, komu sa architektúra páči a to nad ňou rád rozmýšľa. Toto tu je moja posledná zastávka v Kodani. Je to symbolicky, pretože ukončujem moju zastávku mostom a vlastne po ďalšom moste sa presúvam ďalej počas môjho škandinávského tripu a áno, je to ten most, na ktorom bola tá mŕtvola. Ak neviete, o čom rozprávam, tak si pozrite seriál zo švédsko-dánskej produkcie Most. Dovidenia, Kodane. No a určite sa tu niekedy ešte vrátim, lebo veľa vecí som tu nestihol. Ešte je tu kopec zaujímavého na preskúmanie. Mojou ďalšou zastávkou na tomto škandinávskom tripe je Malmö.